Či mám povedať, že teda vítajte v novom roku? Všetci ste sa privítali. Čo mi do toho kecaš? Kúpili sme e-shop s hojdacími sieťami a kreslami. Viete, sme boli v takom akože rozpoložení, že stále predávame iba tie služby, že treba predávať nejaký produkt, ale nejaký kvalitný produkt. Tak sme našli, že extrémne kvalitný produkt. Kúpili sme e-shop s brutálne kvalitným produktom. Tak si ideme zavesiť teraz jedno kreslo tuto u nás v zasadačke. Priatelia, ako sa máte? Povedzte mi, napíšte mi dole do komentárov, ako sa máte. Však my sme nevideli teraz, že koľko? 2 týždne? Musíte mi porozprávať, ako sa máte. Dole. Podľa mňa v každom vlogu by som mohol povedať, že mám rád Ameriku. Nie. USA. Ešte predtým, než sem namontujeme sieť, kreslo, tak musíme tu nalepiť ten nápis Google Partners, čo sme dostali pred už skoro rokom na našej kolaudačke. Takže najskôr ideme na nápis a potom ideme na konštrukčný bod tohto vlogu číslo 2, hojdacie kreslo. Podľa mňa by som si zaslúžil lajčík za to, ak som to megajverovsky namontoval. Ne? Priatelia, viete, čo máte robiť? Wow. No. Čo? No, kúpili sme e-shop Hojdy.sk. Odporúčam si to pozrieť, hlavne na mobilných telefónoch. Krásny, nádherný e-shop Hojdy.sk, prepracovaný. Pozri. To je ono, mobilná verzia, pozri sa. Není. Ideme to teraz prerobiť a ideme spraviť ukážkový e-shop, keďže sme spravili aj zo pár e-shopov minulý rok a odkedy prišiel k nám Mišo, náš nový spoločník, ktorého vám ešte predstavím v ďalšom videu, tak ideme naplno riešiť aj e-shopy, také sofistikovanejšie weby. A mám meeting, takže musím končiť. No čo, mal som meeting, tak som potreboval prerušiť videjko. Medzi tým som sa stihol aj ostrihať. Podľa mňa lepšie, nech nejsem úplne hnusný na tých videách v novom roku. No keď pôjdete niekto okolo Sviatskej 1/D, tak sa môžete dojsť pohojdať ku nám do ofisu. Máme dobrú kávičku, máme tu zavesené hojdacie kreslo a vieme si pokecať do marketingu, keď tak akože. A skoro do kávičku dojdete. Teším sa na brutálne vlogy v tomto roku, priatelia. Čaute, pestička.